Čerešničky, čerešne. Mestská časť Bratislava Dúbravka začala už minulý rok oživovať čerešňovú tradíciu. Zábava s čerešňami na všetky spôsoby sa uskutočnila v sobotu 18. júna pred Domom kultúry Dúbravka. Podujatie otvoril starosta Martin Zaťovič s manželkou Zdenkou Zaťovičovou, ktorí prví ochutnali z obrovského čerešňového strapca. Deti spievali, recitovali, dospelí sa zabávali. Novinkou v tomto roku bola súťaž o najlepší čerešňový koláč. Podujatím sprevádzala Lenka Debnárová, o zábavu sa postarali miestny odbor Matice Slovenskej s pásmom o tradíciách čerešní v Dúbravke, country kapela OK a DJ Milan Lieskovský. Súťažili pochopiteľne čerešňové koláče, ktoré napiekli naše aktívne seniorky, ktoré robili čerešňové koláče formou bublaniny. Jedna bola klasická a druhá bola kombinácia kakao, čerešne, kakao a kokos. Ktorá zvíťazila? Nakoľko boli tak výborné, alebo dá sa povedať, že takmer rovnocenné, zvíťazili všetky. Čerešničky urobí koláčik, potom babají, maminkají. Tak ja verím, že my všetky ženy tu v Dúbravke pečieme rôzne zákusky a určite aj čerešňové, prípadne koláče, čerešňové, máme recepty, možno niekto nemá recept, ale ho vie napísať, keď aj nie je oficiálny, tak by sme teraz dali výzvu pre všetky Dúbravčanky, domáce kuchárky, cukrárky, aby sa na budúci rok, takto v júni, do súťaže so svojimi receptami a so svojimi zákuskami, koláčmi prihlásili.